Včera počali štvrtkovo stretnúca za starších a dneška večer počne robiť decinský kúcik za škoľároch od 1. po 8. klasu, ktorý parochijný Caritas Cerkvi Svätého Otca Mikolaja tradícійно otrimuje každý piatok. Popri toho u ceku akcija Školský príbor, zo skotru Caritas žada pomohnúť jedným familijom, že by ľahčejšie obezpečili decom potrebný príbor za školu. Бераме všetko, co treba za školu, znači stari knjižki, ktorý môžeš vyhasnovať ešte, nejaký príbor, ktorý potrebný za školu, nejaké farby, nejaké pečaci, nejaké, tašky obavezno. Zo 100 akciju u Caritasu še nazdávajú, že hodní pomohnúť skolo 15 familijom. Пенежні средства, які ще достану, ми ті средства дамо або уплатимо до однієї книжарі ту, і вони децям поділимо бони, і вони вецька за вредність того бона можуть вибрати, що їм хібі з тих книжарі. Akcia Školský príbor bude trvať ešte do skeľo dní. Prílohy môžu odniesť do parochijného úriadu každý robotný deň do poladňa alebo vo vtorok večer do prostoríoch Caritasu.